Prichádza môj druhý host, Martin Škrtel. Tak som veľmi rád, že konečne sme sa stretli, lebo s futbalistami to je problém do neskoročia, lebo niekde hrajú vždycky v zahraničí, ale tak teraz už doma po rokoch, čo? Tak konečne, no už. Po koľkých rokoch? Uf, tak ja som odišiel vlastne do zahraničia, keď som mal 19, teraz budem mať 37, takže 18 rokov. No, to dosť vonku. Dosť, no ale hovorím, už som rád, že som doma, lebo už fakt to bolo dlho. No ale dosť mladý teda do zahraničia, nie? Ale prvé angažma bolo čo? Bol ten Petrohrad? Hej, prvé bolo do Zenitu, do Petrohradu. Áno. Kde som vlastne prestúpil z Trenčína a strávil som tam 3,5 roka. A potom Liverpool. Čo? Potom Liverpool, no. A to bolo asi, nie? Keby sme tak mali si zaspomínať, to bolo asi najviac, čo? Tak určite ten anglický futbal v mojich očiach, v mojom pohľade je najlepší na svete. No, samozrejme, že pôsobiť v Liverpoole, čo je jeden z najlepších a najznámejších klubov na svete, je podsta, myslím, pre každého a ja som jej výnimkou. No, čo oni vás aj nepoznali poriadne, nie? Tak nie, lebo vlastne ja som mal 19 rokov, keď som išiel do Ruska a predsa len ten ruský futbal nebol v Anglicku taký sledovaný, takže ja som tam prišiel ako taká veľká neznáma a to viac som bol asi pod nejakým tlakom. No, no ale čo tak tí spoluhráči, čo? Aj tak nejaké akože... Mali nejaké pripomienky alebo niečo, či? Tak možno aj chceli, ale ja som im nerozumel, keďže po anglicky som nerozprával. Angličtina nič? Vôbec, tak ja v škole som mal nemčinu. A... Ja gut, on v Liverpoole, no tak áno. Ja klar. No? Ale našťastie mal som tam spoluhráča Ukrajinca, ktorý síce po anglicky nevedel veľa viac ako ja, ale... Takže medzi sebou sme sa mohli rozprávať. Tá ruština bola pochytená asi troška, nie? Tak hej, za tých 3,5 roka tak no. Sa na mňa niečo nachytilo, keďže síce v Rusku som mal, dá sa povedať, domáce prostredie, keďže tam bolo asi 6 Čechov plus Slovak Kamil Čontofalský, takže Dano. Aj tam som sa nemal problém dohodiť po slovensky. Ale predsa len tá ruština nám bola bližšia ako Slovakom a niečo sa mňa pochytilo. No ale potom sa to už utrieslo nejako, nie? S tými spoluhráčmi a s trénerom. Ale hej, čo? Tak samozrejme tým postupom času, keďže ako každý nový hráč som dostal učiteľa, keď som prišiel. A... Učiteľa? To každý dostane nejakého takého? Áno. Tak každý cudzinec, kto prišiel vlastne, tak dostal učiteľa. Ale angličtiny? Jaže futbalu. Niektorý... Do toho klubu, že každý dostane takého akože... Niektorý by potreboval aj to, takže, ale ja som mal, chvála Bohu, iba učiteľa. Do angličtiny, áno. Mm-hmm. No, takže sa to prelomilo potom. Tak prelomilo, či? Prelomiť ako prelomilo. Samozrejme, že trval to nejaký čas, kým som sa naučil, alebo respektive, kým som aspoň rozumel. Ale úplne špecificky tým, že tam je dosť taký akcent, ktorý ešte, je toto, no. Nezrozumiteľný, takže bolo to náročné, ale myslím, že po nejakých 6 mesiacoch som rozumel a po roku som už aj rozprával, takže... Áno, ale skrtl to bolo furt. Tak to nie? Bolo a tých skomolení tam bolo. Angličania skrtl. Skrtl, nie? Skrtl. Škrtl. Škrtl to nevedeli vysloviť. Tak škrtl je pre mňa problém, keďže račkujem, takže... To je No ale ja tu mám taký zostrih, lebo obránca síce, ale vy ste dávali dosť gólov. Na to, že obranca nie? Tak padlo mi to sem tam na hlavu. Takže... No, tak ja to z toho Liverpoolu mám, tak zo pár gol, tak to si pozrite, to je paráda. Ešte, to bolo. Skrto! No, čo?
Tak ale dosť gólov. No ale to bola úžasná kariéra, alebo aj kapitán chvíľu v Liverpoole. Tak pár zápasov áno, pretože dá sa povedať, pôsobil som tam takmer 9 rokov a už som patril k tým služobne starším. A vždy boli určení tí kapitáni, samozrejme prvý bol Gerrard, potom bol Henderson a ja som vlastne bol tretí, no a keď oni dvaja nehrali, tak to pripadlo aj na mne, čo samozrejme bola pre mňa veľká čest, keďže malo Slovákov sa podarilo byť kapitánom v takých veľkých... V takomto tíme? Viete, čo to je veľmi bol kapitán. Tak to bolo úžasné asi tam pôsobenie, nie? Ale tam tí fanúšikovia, samozrejme v Turecku to sú úplní blázni, nie fanúšikovia, ale v tom Anglicku. Tak áno. Aké to bolo s fanúšikmi? Tak s fanúšikmi, samozrejme na zápasoch to bolo vždy príjemné, pretože tá atmosféra, tie štadióny boli vypredané a hlavne tie domáce zápasy, tá atmosféra bola vynikajúca. No a mimo ihriska, keďže Liverpool bol dosť malé mesto, boli tam dva kluby, Liverpool a Everton, takže niekedy tá rivalita som aj pocítila. Konkrétne na jednom prípade, keď ma vlastne taxikár vyhodil z taxíku. Evertoniak! Evertoniak, no. Fakt! Ale to bolo ešte... Skrtlo! Hej. Podobné to bolo. A to bolo ešte z začiatku, keď som prišiel, tak ja som vlastne býval na hoteli. Áno. Pokiaľ som si našiel bývanie, no a išiel som sa prejsť do mesta a cestou naspäť, tak som sa chcel zviesť taxíkom, ak nebolo to ďaleko. Tak proste bol tam typický anglický taxík, ak ten Angličan... taxikár podobný ako ja, vyholený, taký. Tak som nastúpil, videl, ak pozerá do toho späťaku, premeriaval si ma a hovorí Skrtl, Liverpool? A on, či kokos je. Ja už ma poznávam. Dobre, vám, yes. Yes. Tak niečo si tak zamrmlal pod nos. Tak ale vám, OK. Povedal som mu, že chcem ísť do Radisson Hotel. Tak ale tak sa už sa nepozrel do späťaku, už sa otočil. Zase niečo povedal a som zarozumel, že Everton a fan a otvorili sa dvere. Povedal, že niečo asi nie je v poriadku. Začal som rozmýšľať, že možno, že som si ten taxík mal nejako objednať dopredu alebo niečo, ale nakoniec, keď mi ozaj ukázal, že vystup, tak som pochopil, že to bolo kvôli tejto rivalite medzi tými klubmi. Takže toto bola taká jedna z mála negatívnych skúseností. Ale hovorím, tá rivalita medzi tými klubmi bola obrovská. Áno. No ale vy ste boli takí, aj ste teda ešte, že ten obranca, ale taký tvrdý, nie? Obranca. Tak... Riadný. Lebo to aj, keď som pozeral tie prenosy Liverpoolu, tak to hovorili tí komentátori, že teda aj takú trošku prezývka tam bola, že nejaký taký, že nejaký tak, železný, alebo niečo také, niečo, že tvrdý, alebo niečo, vždy to hovorili. Tak. Iron Man, alebo Iron Man, také, áno, niečo, vždy to komentovali, no. Ale ja sa tak necítil, ako ja myslím, že aj v tom súkromí som viac menej citlivý. Cítil na súkromí, áno. Ale na ihrisku, čo? Riadne po nich, po tých útočníkoch. Tak. Ja si pamätám jeden zápas, pamätný. Dodnes si to pamätám. Hrali sme proti Česku. Mm-hmm. Neviem, či to bola kvalifikácia nejaká? Bola kvalifikácia. Kvalifikácia. No, tak zápasov bolo viac, neviem, ktorý máte na mysli. S Kolerom. Ha, čo? Toto fanúšikovia fotbalu, ja som, mne sa to tak páčilo. Koler, taký dvojmetrový, nie útočník. Ten bol taký nešťastný z vás, on ho tak ničil a on bol taký nešťastný, on celý zápas robil to. Celý zápas toto robil, že? On bol taký zúfalý zo Skrtela, počúvajte. Tak chudák, no ale... No. Ale musím povedať, že nebolo to nič osobné. No veď nie, no, že v zápase, jasné. Ale to bola pre mňa taká výzva, keďže... Veľký hráč. No. Veľký hráč, vtedy na svojom poste jeden z najlepších na svete. No. No ale tam bol v tom aj taký háčik trošku, že vlastne my sme to bola kvalifikácia, ktorá v tým zápasom už viac menej nám o nič nešlo, pretože sme si už pokazili skôr ako zvyčajne predtým, ale ja som sa vrátil vlastne z Ruska, kde sme vyhrali titul, čiže sme pooslavovali a po tom zápase v Česku sa išlo na ďalší kvalifikačný zápas a ja som už tých predchádzajúcich mal jednu žltú kartu a za dve sa stojí. Ej. No však jasné. No tak som tak pomyslel, že nebolo by zlé, keď už o nič nejde, že by som ten ďalší zápas mohol vynechať. Trošku si oddychnúť, no a tak vravím, kedy budem mať takú šancu, hrali v ten Rosický, Koller, Baroš, tak od prvej minúty som proste išiel. Jeden zákrok, taký faul, a rozhodcovia to púšťali. Áno. A nič. Zrazu... To boli fanúšikovia. Zrazu...
Zrazu... Nepískaj z kartelovi, však to z Liverpoolu, oni vyžem. Čiko. Zrazu prišiel polčas a ja som stál, bol bez žltej. No. Tak už tak sedím v tej kabíne a hovorím, kokos, čo teraz? Čo mu spravím už? Už nie? To, že už no. Aký faul musím spraviť, aby som to žltu dostal. No ale tak nastúpili sme do toho druhého polčasu, tak som pokračil. A ešte viac. A taký lakeť. A toto, a toto. A v nejakej 70. minúte už som fakt... To bol súboj už taký, že fakt sme padli obidvaj na zem a on sa tak postavil, pozrel na mňa a hovorí, hele vole, ty si už opravdový magor. Žlto som stejne nedostal. Nie. Tak hovorím, že okej, ostalo mi nejakých 20 minút, tak čo teraz? Čo teraz, no? Tak som vynadal rozhodcovi. Áno, áno. A tam bola žltá? Tam bola žltá. To si už nepamätám. To... Tak? Čo to nepískaš, ty debil? Pozri, ak faulujem. Žltá. Ale paradoxne ten zápas mi pomohol sa dostať do Liverpoolu, keďže na tom zápase boli tí skauti. Boli sa pozerať na jedného hráča českého. No. Ale... A vybrali si vás. Tak. A potom... Toto presne som chcel teraz povedať. Keď mi aj hovorili, že keď videli, že čo som robil s tým kolerom, že tak... To sa, ja, Angličanom, to sa im páčilo. Ja sa im zapáčil a vybrali si ma, takže na niečo to bolo dobre. No a čiže ešte Turecko, to, keby si, ja neviem, je odtiaľ niečo, nejaký zážitok teda, ktorý vám utkvel, alebo proste, život, že to, je to špeciálne, nie? Život Turecku je zážitok, iba tam žiť ten každý deň, keď tá ich mentalita, to je niečo úžasné. A Mali sme problém si aj zvyknúť, hlavne manželka teda z začiatku, pretože boli sme zvyknutí z Anglicka, kde keď sa niečo povedalo, tam to platilo, ale išli sme do Turecka a keď sa niečo povedalo, tak proste ste si to museli vyžadovať 3, 4, 5 krát a potom tí ľudia prišli, ako keby sa nič nedialo. Mm-hmm. Takže v tomto to bolo trošku rozdiel, ale po tých prvých mesiacoch sme si tam zvykli a teraz nám aj ťažko odchádzalo a vyslovene manželku som sa aj musel ťahať domov. Tak nakoniec sa jej tam páčilo. No ale manželka, keď už o nej hovoríme, ona s vami všade chodila však? Myslím, že všade sa s vami bývala aj. Všade bývala. No? Vlastne tak my sme spolu od môjho času, ešte keď som bol v Zenite. Áno, však tam už išla s vami, do Zenitu. Začínali sme, keď ona mala 16 rokov. 16 ročnú ste zbalili? A bol tam taká, k tomu je tiež taká príhoda. Taká... No to všetko no, počujeme. Ako? To už patrí skoro do detskej relácie. Áno, áno. Tak, ja som bol taký hamblivý. Hamblivý. No, plachý. Áno. A vtedy boli tie moderné zoznámky a internet vtedy vychádzal, tak... To začínalo vtedy, že to začínalo, krás. Takže ja som sa tam nalogoval a... Na zoznámke ste boli? Už neviem, ak sa to volalo presne. No to je jedno, ale... Ale boli tam, to bola zoznámka taká, že mala tam fotku, mali tam nejaký profil. A vy, keď na tú fotku ste si pozreli, tak tomu majiteľovi tej fotky sa to ukázalo. Takže ja som tam klikal stále, aby videla, že som si to pozeral. Aha! Aby som sa nejak dostal do podvedomia. Celý deň, čo? No? No a Filip Šebo, spoločný kamarát, nás ako keby nejak nakontaktoval, ale ja som nevedel, ako mám spraviť ten prvý krok, ako ju mám osloviť. No a ona mala vtedy 16 rokov, ale na tej zoznamke mala... Vek, 22. 21, myslím. 21 si dala, no! A ja som nevedel, ako začať. Tak ja som začal tým, že či si ma pamätá. Ona mi odpísala, že či by mala... Že skade. Čo by si mala pamätať? Ja som napísal, že asi pred 4 rokmi sme sa stretli v tom bare v Trenčíne. A vtedy ona mala 12 rokov. Takže taký trošku chybný začiatok, ale ano. Tak prižmurila oči ano. A dala mi šancu. A nakoniec sme sa teda dohodli na nejakom tom rande, ale zase tá moja plachosť, nevypýtal som si telefónne číslo. A čo teraz? Ale dohodli sme sa, že teda ten nejaký konkrétny piatok, nejaký ano. Dátum, že to bol pred Vianocami, že sa stretneme teda v Trenčíne v meste. Ano. A tam boli také, myslím, tri kluby, diskotéky, ktoré tak fungovali a ja som nevedel, ktorý mám hľadať. No tak som tak chodil v tej trojici a začal som asi o 11. a o 4. som skončil sám a išiel som domov. Potom som vlastne zistil, že ona mi napísala na tej zoznamke, že ona do mesta nejde, že ona ide niekde inde, takže... Aha. Bohužiaľ, moja chyba, mal som si vypýtať telefónne číslo, ale... Ale potom ste si už vypýtali a už... Tak potom už ja by som zase... Nehľadal. Situácia, no. A odtedy spolu stále? Odtedy spolu, ako musím povedať, že ma odmietala z začiatku.
nechcela, neviem, či nejakých skúseností, ale nechcela s futbalistami mať nič spoločné, ale som rád, že som ju presvedčil, no, že ja som iný. Prečo sa smejete? No ale... Ale... No ale je to... Ale je to tak, lebo ste spolu od tých 16 rokov doteraz. Vydržali ste to. Syn má 10 rokov? 10 budem mať teraz oslavovať. No? Takže oplatilo sa. Oplatilo aj, sa. A je aj mi. Takže držíme palce, žiadne zranenie. Nech sa ešte zahráte tu na Slovensku, nech sa na vás môžeme pozerať. Aj také góly ešte, keby sa podarili nejaké. Ďakujem aj ja. No? Taký malý darček pre vás. Oh. Páči sa, je to z mojej poslednej sezóny v Turecku, majsterovský. Takže... Čo? Majsterovský? Aj s podpisom? Zatiaľ nie, tak nevedel som, či chcete. No, tak... Milí diváci, keď nám teraz napíšete na Instagram alebo na Facebook, nedostanete nič. My tu darčeky dávame divákom. Všimol som si, tak preto som ho doniesol. Nič nedostanete. Ja si to nechám. Tak mi ho podpíšete potom. Určite. Tak ďakujem veľmi pekne. Ja už len také, že tie tetovačky, nie? Mm-hmm. A vy ste kedy s tým začali? Že aký mladý, veľmi, už úplne. Fúha, tá prvá bola asi, keď som mal... Koľko? 14. 14 rokov, tetovačka prvá. A teraz už to je... A to už je dosť toho už, ale nie? Dosť, tak postupne pribúdalo. A on sa hovorí, že keď si dáte prvú, potom chcete viac a viac. Hej. No a tak to aj bolo v mojom prípade. Takže vy ste taký najviac asi potetovaný, nie? Z tých našich, nie? Už nie, býval som, ale už teraz tí mladí. Mladí vás dobiehajú, čo? Dobiehajú. A čo to, čo sú tam, aké sú vlastne tie? Tak všeliči, tak napríklad. Hovorím meno manželky, meno syna, dátumy narodení. Také, snažil som sa vždy dávať nejaké veci, ktoré pre mňa niečo stane. Ja tiež mám. Nejaké milníky. No, však som počul. No, chcete vidieť? Tak? Ja tiež mám tetovačky. Vážne. Tak vy môžete zatiaľ svoje, kým sa tu... Ja sa zase nemôžem celý obnažiť. Nie celý, však brucho len, alebo no, niečo. Nie, čo? Brucho môžete? Na bruchu nemám nič. Na bruchu nemáte? Noha. Na nohe mám, na chrbte mám. No. Chrbát. No, tak nebudem sa vyzniť. Chcete vidieť, nie? Ukážte vy prvý, potom ja. Ja prvý? Však poďme spolu, čo? Ja už mám. Ešte viacej, nie? Chcete vidieť? Máželka ma zabije potom. Ja iba tak na hrudi. Na hrudi? No. Tak rozopnú trošku, no. Čo? Spadne mi mikrofon. Nespadne, drží. Tak do pol hrude. Čo tam je? Mám tam dátum narodenia syna. Áno, a pod tým? Po taliansky rodina. Familia? Áno. Tak ja chcete moje vidieť? Ste si pyžamo zabudli, ne? Manželka. Manželka? Áno. To som ja. Domáci miláčikovia. Domáci miláčikovia. Aj tu mám. Dúha. Jednorožec. Pirát. Tak ja mám takéto. Dobre, nie? Pekné. No, tak to som taký akože for, ale ja by som teraz povedal, že na záver by sme si mohli zahrať futbal. Ja si teda dám dres. Proti Škrtelovi som ešte nehral, no. Teraz si urobíme rekonštrukciu zápasu Slovensko-Česko. Ja budem taký menší koler. Dobre. A nie, ukážete mi teda základné také grify, obranárske, že ako teda likvidovať tých hráčov. To by som moc nemal, keď ešte hrávam, aby tí rozhodcovia potom sa na to nepozvali. Inštruktážne video by sme si urobili, nie? Dobre. No. Keď to predešneme k tomu Kolerovi, no, tak on bol vysoký, jemu väčšinou vyšli na hlavu. Ideme ďalej. Poďme. A to je zás moc. A to iba názorne. Názorne, no. No poďte sem. To bude lepšie. Hej, akože som vyšší. No. Tam brankár kopne peťku. Brankár kopne peťku. No už keď...
Počkajte. Na hlavu, hej? Aby som iba vysvetlil. Hlavičku, no, vysvetlím. Tak vy ste boli vyšší, tak ano. Ja musím niečo použiť, aby som sa nad vás dostal. No. A väčšinou, keď vy budete... Ja vyskakujem, akože vyskakujem, tak, áno. Takže ja som za vami, no. A keď vás chcem preskočiť, tak musím si dať ruky sem a už sa nad vami odrazí. Aha. A som nad vami. Ale tak zase nemôže to byť tak. Proste, aby ano. Ten rozhodca to bol v takej umelej... Potom aj také, nie? Troške vo výskoku, tak, náhodou, že... No tak keď dáte vy, tak no. Potom zase ja sa nebudem odrážať takto. Tak, ale hoď proste... nám loptu na hlavičku, no, počkaj, ale... Čo? Je tu doktor? Ale tak ja. Jemne, dobre. Takto len akože, bože. Poďte sa, aby sme nespadli. No, na hlavičku. A ja už idem... Na hlavičku! Vyššie. A ja sa odrážam a... Viete, čo myslím? Áno. No. 1-0! Martin Škrtel!